predstavím svojho ďalšieho hostku, ktorou je Helena Bednažík-Balová, Ďakujem veľmi pekne. o ktorej teda viem, že sa zaoberá, alebo teda v rámci Slovenska vedie Inštitút systemického prístupu. A dokonca by sa dalo povedať, že je vlastne akousi nestorkou tohto prístupu na Slovensku. My obaja vieme teda, že väčšina koučov sa riadi tzv. Grow modelom, čiže máme nejaký cieľ a chceme sa tam dostať. Veľmi zjednodušene povedané samozrejme. A ja by som sa rád teraz pýtal na to, že v čom sa líši systemický prístup a ako by nám mohol pomôcť napríklad pri výchove detí, respektíve vo vzťahu rodič-dieťa. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozvanie, aj že si ma teda oslovil s touto témou. A pre mňa jasné, ja som vždy taký, ja sa vám, že ja som tričko, že systemický prístup, hej. Ale čím ďalej som viac v kontakte aj s tým Grow modelom, tak Ja som zdala začínam... Grow model, dá sa povedať. A ja som začal systemickým prístupom, som prešla ku Grow modelu, alebo objavujem krásy toho. Ano. A som veľmi rada, keď sa to začína prepájať, lebo vidím naozaj veľkú užitočnosť v prepájaní tých prístupov a zároveň veľkú odlišnosť. A je dobré a je veľmi užitočné, keď pracujeme s klientom, aby sme mali obidve možnosti k dispozícii. Hej? Lebo ten grow model je zameraný na budúcnosť a systemika je zameraná na prítomnosť. To by som povedala, že to je taký ten najväčší rozdiel v tomto. Vlastne v tom grow modele, keď máme tú plánovanú budúcnosť alebo nejakú želanú budúcnosť, za ktorou chceme ísť, tak systémike sa v prvom rade, a nie že v prvom rade, aj takým tým základným myslením toho core je pozrieť sa, ako to je teraz. Lebo iba keď zistíme, ako to je teraz, tak sa vieme pohnúť ďalej, aby sme si nevytvárali rôzne ilúzie, že ja sa v 35-ke rozhodnem, že budem baletka alebo niečo podobné. Že môžem, alebo začnem bojovať, poviem si, že ale ja chcem vyskočiť z 5. poschodia, ale je dobre vedieť, že funguje nejaká gravitácia. A vlastne, keďže funguje nejaká gravitácia, tak vedieť si, že ako, môžem vyskočiť z toho 5. poschodia, ale je dobre byť akože pripravený na to, čo sa môže stať. Alebo ako pripraviť tie podmienky, že keď padnem z toho 5. poschodia, čo sa vlastne že stane. Pokiaľ tam nie je nejaká trampolína, môže to bolieť. Áno, môže to veľa a môže to mať fatálne následky. A tá systémika je vlastne krásna v tom, aspoň pre mňa krásna v tom, že má veľmi jasné princípy a pravidlá. A vlastne s tými vlastne pracuje a preto aj v tom rodičovstve a pri výchove detí je to podľa mňa veľmi užitočné. Ja to vždy hovorím, že aj jedna moja kolegynka to tak pekne pomenovala, že čo nás v škole neučili. Áno. Že podľa mňa tou systémikou by si nejakým spôsobom každý mal prejsť ako aspoň na také tej základnej úrovni, spoznať tie princípy, lebo to je naozaj niečo, čo nás nikto nikdy neučil. Áno. A vlastne je to celé o tom, že sa prišlo na to v tej systémike, že fungujú nejaké 3 princípy, ktoré platia pre každý systém. A tým našim základným systémom je rodina. To znamená, že my sme na tento svet prišli tak, že vajíčko našej mamy a vajíčko nášho otca, spermia nášho otca sa spojili a preto sme vlastne na tomto svete. Hej? A tým, že sme prišli na tento svet, sme vlastne z 2 cudzích ľudí urobili rodičov. Hej, že vlastne to je taký ten základ vlastne aj toho, že vlastne tým, že keď sa dieťa narodí, vznikne nový systém. Aha. Dokonca by som povedala, že nie keď sa narodí, už keď sa splodí to dieťa, tak vznikne nový systém. A 2 ľudia, ktorí splodia toto dieťa, už sú forever and ever prepojení. Akože navždy už sú prepojení a vlastne tým splodením získavajú novú funkciu rodiča. Áno. Hej, že vlastne, že tým sa už vytvorí vlastne nový systém a vlastne to je pekné na systémike, čo ja mám rada, že sa pracuje s faktami. Že nie je nejaké želania, že ja by som si želala, lebo často to želanie je, že máme to všetci, želáme si iných rodičov, hej, alebo že nech sa aspoň trošku zmenia, alebo rodičia si želajú, nech to dieťa je iné, samozrejme, to sú veľmi všetko úplne, že normálne a prirodzené, akože
predstavy, ale Áno. všetko sú to ilúzie. A ako náhle my si želáme, aby naši rodičia boli iní, tak kvázi hovoríme, že chceme iných rodičov Mhm. a to není možné. Vytvárame si akýsi rozpor vlastne v sebe v podstate. Presne tak. Áno. Presne tak, my si vytvárame rozpor a my sme geneticky, biologicky 50% mama, 50% otec. Áno. A ako náhle ja si začnem vytvárať nejaký takýto rozpor, moje telo začne proti tomu nejako bojovať. A Chápem. nielen telo, moje emócie, moje všetko. Hej? To znamená, že to je taký ten základ tej systémiky, že vidieť veci a pomenovať veci, ako sú. Lebo áno, môže byť ťažké, že bolo niečo ťažké v rodine a je Mhm. jednoduchšie pre mňa si povedať, toto není môj otec, alebo toto není moja mama, Áno. aby som prežil tú situáciu. Aby No, som prežila tú situáciu, ja sa akože kvázi chránim sám seba, povedzme, že toto nejsú moji rodičia, lebo ja potrebujem sa posunúť ďalej v tom živote. rozumiem. Hej. Že vlastne je to úplne, a to, že je to úplne prirodzené, normálne a všetci to zažívame, a nielen s rodičmi, ale aj s ľuďmi okolo seba. Ale keď sa bavíme vlastne o tom rodičovstve, tak tam ten základ je, že keď sa dieťa narodí, má len dvoch rodičov a tí rodičia sa nikdy nezmenia. Jasno. A je dobré, aj keď rodičia, už keď majú deti, sa pozerajú potom na tých starých rodičov, tak? Že, že vlastne ani tí moji rodičia sa nezmenia. A bývajú tam aj potom samozrejme krásne príklady toho, že všetci poznáme príbehy so svokrami, samozrejme. Jasno. Hej? Mnohé sú vtipné. A ktoré sú veľmi vtipné pre ostatných Áno, ale ne, často. jasné. Hej? A pri klientoch je často, aj teraz veľmi nedávno, presne takéto odhalenie toho, keď tá žena si uvedomí a poďakuje svokre, že ďakujem, že si dala život môjmu mužovi. Krásne. Že vlastne iba vďaka tebe žije môj muž a iba vďaka tebe žijú moje deti. Áno, áno. No, Hej, že toto je prístup kvázi akoby tej systemiky, pomenovávať veci a není to ľahké vysloviť, hej, takto sa nám to ľahko rozpráva, ale áno. keď máme všetky tieto akoby, že zážitky v živote rôzne, tak sa nám ťažko povie nejakej osobe, že ďakujem ti, že si dala život tvojmu synovi a vďaka tomu je to môj manžel a vďaka tomu ja mám s ním deti. No pre Hej? niektoré ženy a vlastne teda voči svokre je takáto myšlienka od predstava nepredstaviteľná, že by takéto niečo svojej svokre povedali. A zároveň skúste sa nad tým zamysleť, že či to je pravda, alebo či to je ani či to je fakt, alebo to není fakt. No, fakty sú proste fakty a toto je fakt. V tomto, a potom je dobré, hej, a ja by som povedala, že a byť úprimný sám k sebe, čo to so mnou robí. Hej, teraz nie, že na silu, že idem, nie, zase, lebo prvý z tých princípov je, že úplnosť. Hej, prvý z princípov, ktorý pracuje v tej systemike, je úplnosť. To je taký pekný príklad, že pokiaľ my dovolíme, aby do systému všetko patrilo a priznáme všetkému miesto v tom systéme, tak ten systém akoby sa tak uvoľní. Chápem. A deti sú často práve takým tým lakmusovým papierikom, ktoré ukazujú, keď v tom systéme nejaký tento princíp je narušený. Uh-huh. Neviem, či hovorím zrozumiteľne. Zrozumiteľne hovoríš, ale myslím, že vždy, jak sa hovorí, lepšie nejaký príklad, čiže napríklad, teda, kedy sa takéto niečo stáva, alebo čo na to No poukazuje. napríklad, ako sme o svokre hovorili, ja keď sa budem tváriť, že ja sa s svokrou nechcem ani stretávať a ja nechcem o nej ani nič vedieť a nech akože mi nejde ani na oči, tak ja Áno, ju kvázi vylúčujem toho systému. z toho systému. Áno. A tie moje deti to môžu začať pripomínať tak, že možno sa začnú správať ako tá svokra, možno začnú používať vety, ktoré hovorí svokra. Hej? Uh-huh. Že vlastne, že ja ako jednotlivec, aby som prežila tú Áno, svokru, vylúčim a poviem, že nechcem na ňu ani mysleť. A áno. tie deti zrazu začnú pýtať to, čo varila svokra, keď to si v živote nepýtali. Hej? Že oni vlastne, a tie deti kvázi sú používané, berme to v úvodzovkách, oni reagujú na to, čo sa deje v tom systéme. Oni to nevedia verbalizovať presne, lebo to je veľmi akože skrytá dynamika, by som povedala. Hm? Ale povedzme, začnú sa možno prejavovať tým spôsobom, že začnú pripomínať to, čo my nechceme, aby v tom systéme bolo. Chápem. Hej? A to je ten princíp tej úplnosti a príslušnosti, ktorý je jeden z tých základných a z tých troch princípov, ale ten základný vlastne princíp. Takže
keby možno tak, že zhrniem na začiatku, nech je to zrozumiteľné, že na čo sa v systémike pozeráme sa na to, či nič nebolo vylúčené zo systému, aj pri výchove detí. Hej? No dobre, ale tu by potom vyvstávala otázka, ako treba pri rozvedených rodinách, hej, kde proste sa manželia rozviedli, už nežijú, že dajme tomu, matka žije s tými deťmi, možno majú nejakú striedavú starostlivosť alebo niečo. A tam ten jeden človek je z toho systému v podstate ako keby vylúčený. Hej? Že ako to urobiť teda tak, aby vylúčeným nebol. Napriek tomu. Takto, rodič, presne to, tým, čo som začala, že ten otec, keď sa že rozvedená rodina, deti žijú s matkou, povedzme, a stretávajú sa s otcom cez víkend alebo v určené dni, otec bude vylúčený vtedy, pokiaľ o ňom bude matka škaredo rozprávať. Alebo bude hovoriť, aký je on hrozný, alebo že on sa o nich vôbec nestará. A pokiaľ tie deti začnú mať pocit, že nemôžu mať radi toho tatínka. Aha, tak. Že vlastne deti nemajú problém, keď nemajú problém. Jasné, že majú problém. Deti urobia všetko preto, aby tí rodičia zostali spolu. Aha, jasne. Vedomé či nevedomé. Lebo pre nich, pre dieťa, pokiaľ rodičia sa vzdialujú, oni urobia všetko preto, to je taký vzor, že triangulácia to voláme, že to dieťa urobí všetko preto, aby tá maminka a tatínko zostali spolu. Alebo pokiaľ sa stále hádajú, tak ich držia od seba, aby sa nepozabíjali, ale aby tá rodina ostala spolu. A napríklad, keď sa bavíme o tom, že ale keď sa rozvedú, pre dieťa je OK, keď sa rodičia rozvedú, pre nich nie je OK, keď jeden alebo druhý na seba nadávajú. Lebo potom oni zažívajú ten rozpor, o ktorom sme sa bavili. Tie deti sú 50% mama, 50% otec. A keď mama nadáva na otca, tak jasné, keď to dieťa je s mamou, tak ono je verné tej matke. Zároveň tá časť jeho otca si vstáva určitú barikádu a bráni toho otca. Chápem. A práve preto to decko, povedzme sa, začne správať presne jak ten otec. Keď začne mať vety používať, alebo možno gestá nejaké, alebo vety, alebo niečo, čo tej matke začne práve toho otca pripomínať kvôli tomu, že to dieťa, ten systém chce, on robí to, aby ten systém bol úplný. A to aj keď nežijú spolu, alebo nie sú spolu, stane sa, že zomrie jeden rodič. Hej? A pokiaľ ten druhý rodič dovolí pre to dieťa byť prítomného toho otca v zmysle, že je to jeho otec, rovnako môže ho lúbiť. To je často problém pri tých rozvodoch a je to normálne a prirodzené. Áno. Že tí dvaja sa rozišli asi preto, lebo to nebolo medzi nimi OK. Ale pre dieťa je jediné dôležité vedieť to, že môže lúbiť obidvoch rodičov. Áno, a nebude za to trestané. Nebude za to trestané, presne, alebo nebude to nejako musieť obhajovať alebo chrániť sa voči tomu. A druhá vec, a to sa dostaneme k druhému princípu, a druhá vec, musí vedieť, ako to bude, alebo ako to je. A druhý princíp je poriadok. A to je aj o tých hraniciach, hej? Že jasné, že ono sa bude brániť, jasné, že ono chce, aby to všetko bolo ako predtým, ale keď sa tomu dieťaťu povie, že tak cez víkendy budeš s tatínkom a cez týždeň budeš s maminkou, aby to bolo jasné a tým sa dáva akoby určitý poriadok do toho celého fungovania a ono sa vie zariadiť, lebo to dieťa potrebuje mať to bezpečie vytvorené a keď viem, ako to bude, tak sa cítim bezpečne. Čiže musí vedieť, čo môže očakávať, áno? Presne tak. Presne tak. Také neočakávané veci, hej, že raz to bude tak, raz inak, bude v tom chaos, tak áno. Áno, a jasné, a život prináša rôzne veci a presne, ak je to dieťa, presne sa prejavuje voči tomu, áno, rozumiem ťa, že si podráždený, alebo je to ťažké, si smutný, jasné, že plače, že ide od maminky a musí s tatínkou, a potom ide od tatínka a ide k maminke, áno, ale že maminka a tatínko sa takto dohodli a robíme všetko preto, aby ty si bol OK. No jasne. Hej? No, Ľahko sa to hovorí, ťažšie sa to žije, samozrejme. No. Samozrejme, ale ja teda mám tiež za sebou rozvod, poviem to otvorene, a nebolo to až tak dávno. A keď som zvažoval ten môj odchod vlastne z toho manželského vzťahu, tak mi dosť pomohla jedna múdra veta jedného múdreho človeka, ktorý povedal, že
musí to byť v prospech života. A ten môj odchod bol v prospech života, lebo jednoducho to tam nefungovalo. Sprevádzali to časté hádky a tak ďalej. Samozrejme tie deti na to reagovali a nerobilo im to taktiež dobre. Čiže niekedy je naozaj rozhodnutie odísť môže byť v prospech života, skôr než zostať v prostredí, ktoré nie je jednoducho, je to na silu. Hej, poznáme to, stáva sa to často, že ja to vydržím kvôli deťom a podobne, ale deti... Čo robí veta, keď povieš, že ja to vydržím kvôli deťom? Áno. Zo systémiky, čo robí tá veta? Tá veta zaťažuje to dieťa. Lebo ty dávaš akoby zodpovednosť na to dieťa, ty mu Áno, dávaš batoh na chrbát, že kvôli tebe ja to vydržím. áno. A potom to dieťa nesie tú zodpovednosť toho, že ty si s niekým vo vzťahu, s kým nechceš byť, alebo to nefunguje, lebo to Áno, je život a deti sú šťastné vtedy, keď sú šťastní rodičia. jasne. Veď to je práve to, presne. Že aj to, a to je to, že keď deti vidia, že tí rodičia sú šťastní a spokojní, oni sú šťastné a spokojné tiež. Hej, Hej? no jasne. A tým sa im aj ukazuje, že, lebo aj to je to, že my, lebo často my iba prežívame určité veci, ale je dôležité, že žiť. Tak, A není jednoduché žiť a všetci sa učíme žiť. A keď dokážem svojmu dieťaťu ukázať to, že žijem, tak to dieťa sa môže uvoľniť. áno, Vidí, že jeho rodič je šťastný a žije. Alebo aj môže sa aj trápiť, ale žije, lebo život prináša jasne. rôzne veci. A toto si super pomenoval, že vlastne, že no, život je to, čo nám ukazuje tú cestu. Áno, áno. Čiže ak sa rozhodujeme, že či nejaké rozhodnutie je správne alebo nie je správne, ak je v prospech života, napríklad života našich detí, ale aj našeho, ak niečo proste dlhodobo nefunguje a nevieme to fixnúť a urobili sme preto proste maximum, alebo čo sme vedeli, tak mi príde zmysluplné urobiť rozhodnutie v prospech života a to je teda nesiliť to zbytočne a nájsť tú odvahu sebe, tú guráž a proste z takého vzťahu odísť a pochopiteľne teda snažiť sa zachovať ten poriadok nejaký, tak aby tie deti čo najmenej trpeli. Oni si síce samozrejme môžu myslieť, že oni by menej trpeli, keby tam ten rodič zostal, Samozrejme. hej? Samozrejme. Ale nie vždycky to tak je, hej? Čiže niekto tú zodpovednosť musí za seba zobrať. No a tu sa vlastne dostávame práve k tomu ordru, čo je tiež jedna z častí tej systemiky, že je určitý poriadok, že rodič, dieťa, hej, a tak ďalej, pubertiak a podobne, že častokrát sa stáva, že deti poučajú svojich rodičov, hej, že takto by ste mali robiť toto, hej. Áno, áno. A tam je niečo narušené, tam niečo nie je. Áno, no vlastne skrátka o tom prvom princípe sme sa už trošku pobavili, teraz ten druhý princíp, to je presne ten poriadok. Hej, to sú zase fakty, to je chronológia, že dieťa na tento svet príde iba vďaka tomu, že rodičia sa stretli. To znamená, tí rodičia tu boli prví, potom bol ich partnerský vzťah a potom prišlo dieťa. Áno, A tam je aj taká tá systemická veta, že ty si veľký, ja som malý. áno, Alebo ty si veľký, ja som malá. Hej? A to hovoríme rodičom, či sme deti, alebo či sme dospeli. A to je v tom zmysle toho poriadku, že naši rodičia tu boli pred nami, majú toho viac odžitého ako my. A samozrejme, my keď začneme rásť a dospievať, tak si už ideme svojou cestou. A áno, začneme mať názory na to, že a je to aj prirodzená fáza a je to dôležitá fáza, že si začneme myslieť, že naši rodičia robia všetko zlé. tak, A že ja viem, ako to treba robiť. Ale áno, to je tá fáza tej puberty. áno, Lebo je dôležité, aby my sme od tej rodiny sa oddelili a vzdialili. Lebo ako za dieťa, za mňa rozhodujú rodičia. Ja ako dieťa nemám šancu sa rozhodnúť za seba. áno, Vtedy sa o mňa starajú a rozhodujú rodičia. Ja nemám žiadnu zodpovednosť, ja nemám nič, všetko zabezpečujú vlastne tí rodičia. áno. Ako puberťák začínam mať svoj názor. Okay. Ale pravda je, že stále som závislá na tých rodičoch. Potrebujem tých rodičov, ale to je tá dôležitá fáza,
keď ja viem, ako sa veci majú robiť a oni to robia, že úplne zle. A to je dôležitá fáza, aby sme sa od tej rodiny oddelili. Lebo pokiaľ sa neoddelíme od našej pôvodnej rodiny, my nezačneme žiť náš život. Áno. Že vlastne už až ako puberťák ja som schopný začať žiť svoj život a potom sa dostávame do dospelosti, kde už sa vieme postarať sami o seba a teoreticky žijeme svoj život. A Áno. potom v tejto fáze nastupuje samozrejme fáza, že my začneme našim rodičom hovoriť, že no tak, takto sa to robí. Dobre, a takto by ste to mali robiť. A je to prirodzené, lebo doba sa mení, život sa mení, okolnosti sa menia a to, v čom žili naši rodičia, je možno pre nich jediné, čo poznajú. A často je to aj v tom dobrom, a vždy je to v tom dobrom, že my tým rodičom chceme akoby, že keď im radíme a hovoríme, ako by veci mali robiť, že je to v tom dobrom záujme, že aby im bolo dobre. Áno. A je a prečo to robíme? Lebo je nám ťažké sa pozrieť na to, že im není dobre. Jasné. Jasné. Že práve to, že vystaví, a to, že za tým je skryté to, že ja ako dieťa ťažko sa mi pozera na mojich rodičov, že im není dobre. Áno. A že si priznám tú svoju vlastnú bolesť a bezmocnosť, akokoľvek si to oni robia, sú dospelí ľudia, aj na nich, čo s tým urobia. Jasné. Hej, že a radšej je jednoduchšie zakrývať ten strach tým hnevom a nastratosťou. No. Hej, ale keď naozaj sa na to pozriem, že vlastne väčšinou, nehovorím 100%, ok, že väčšinou často to je, že presne, že jednoducho ja sa len bojím o nich. Áno. Ako sa oni báli o mňa, hej, povedzme, že keď som bola dieťa, ale zároveň z tej chronológie, oni sú tu dlhšie. Oni majú viac skúseností a je to ich život. Áno. Ako ja si môžem žiť svoj život, Tak aj oni. tak aj oni si môžu svoj život žiť. A ja si o tom čokoľvek samozrejme môžem mysleť, ale je to na nich jednoducho, hej. No a mne napadá teda ďalšia z tém, ktorú som chcel s tebou prebrať, lebo je to pomerne časté v rodinách a súvisí to s tým, čo bolo teraz povedané, že výčitky. Hej, my sme preberali túto tému aj na našom koučovacom výcviku. Táto téma ma dosť zaujala, lebo všetci sa s tým stretávame. Áno, jasné. Hej. Prilievame olej do ohňa a eskalujú sa tie emócie a tak ďalej. A ja myslím, že by bolo zaujímavé pre poslucháčov, aj pre rodičov, pre každého, že aj možno vedie, že čo za tým je, hej, čo to vyvoláva, bo keď niekto povie, že no, síce nie si múdra, ale aspoň, že si pekná, hej, napríklad tvoje dcere. To je sa povedať, hej, to akože, niekomu sa to môže zdať byť akože že vtipné, ale pre to dieťa samozrejme ono si vysvetlí, že aha, takže som iba pekná, ale som úplne blbá, napríklad. Hej. No, však to som predstav, niekde som taký teraz ten príbeh čítal, lebo niekto mi to rozprával, že v supermarkete len čakal toto v rade a presne, že predavačka tomu dievčatku nejakého malému, že ty si taká pekná a jej mama, že no, keby bola ešte aj dobrá. No. Hej, že ale to všetci jasné, že poznáme, ale ako som aj predtým hovorila, to dieťa je závislé na rodičoch. Áno. Úplne závislé na rodičoch, hej. A pre dieťa tí rodičia hovoria, aký je svet a ako funguje svet. A keď rodič povie dieťaťu, že nejsi dosť dobrý, tak on mu uverí, že není dosť dobrý. Samozrejme. Hej. A je úplne, aj samozrejme úplne zase ľahšie sa to hovorí, ako sa to žije, deti. Hej. A preto, keď ma dieťa niečím ruší a vyčíta mu tie veci, je dobre sa zamyslieť, že čo to vo mne ako v dospelom vyvoláva. Lebo my obvinujeme tie deti, že nejsú dobré, povedzme, hej. Neposlušné, hej. Neposlušné, No. ale je to prirodzená fáza pre deti, že oni nevedia ovládať svoje emócie. Hej. A mňa to ruší. Dobre, áno, presne, mám doma robotu, musím urobiť robotu, potrebujem to rýchlo urobiť, ona tu vyvádza vedľa mňa zrazu. Vyrušuje ma. Jasné, že často tam všeličo príde, ale je dobré, keď to aj príde, sa potom zastaviť, keď je čas na to a opýtať sa sám seba, že
mohol som ja vyrušovať, keď som bol malý? Že akoby vždy tá reakcia vraciaca sám k sebe, prečo ma tá reakcia toho môjho dieťaťa tak dráždi? A ako treba zreagovať moji rodičia aj na to, Presne tak. keď som ja neposlúchal. Presne tak, že vlastne, že čo mňa na tom, keď mi to robí moje dieťa, čo mňa na tom dráždi. Áno, Hej, že prečo je to také, presne ja som mala klienta, ktorý, že krík deti, že dobre, že keď ešte to boli cudzie deti, tak od toho vedel utiecť. A teraz, keď máš malú dceru, takže to je, že neskutočné, čo to s ňom fyzicky vyvoláva, aké pocity. chápem. Hej? Tak tedy dobre sa opýtať, že aha, že čo to vo mne, kde som to možno ja zažíval, alebo nemohol zažívať ako dieťa. Aha, čiže aj Hej, opačná. a to zase dostávame k tej úplnosti, Áno, hej, že vlastne, lebo ten systém je úplný. To znamená, áno, ja keď som niečo nemohol zažívať ako dieťa, tak teraz zrazu mi to nie, ani sa, a možno sa nepamätám, tak zrazu mi to niečo pripomína práve to možno to svoje dieťa tým svojim správaním, že mi pripomína nejaké správanie, ktoré mňa rozvibruje to vo mne niečo. Jasné, ja obviním z toho to dieťa. Čo to robíš? Že si áno. hlučný, alebo čo? No, realita je to, že Prestaň dieťa rieskať. presne tak, prestaň, nevieš sa správať. Áno, Hej, že vlastne pýtam sa sám seba, že čo to vo mne vyvoláva. áno. Že kde sú tie chýbajúce časti, ktoré sa pripomínajú moje. Hej? Že čo to vo mne otvára vlastne. Áno, áno, presne tak. Jedna z takých krásnych, v úvodzovkách povedané krásnych vied bola v takej inscenácii, volala sa to Štyri dohody. A tam bolo spomenuté, že to je ako reagujú rodičia na svoje deti. A jedna z reakcií do hospodárení bola, že choď do izby a vráť sa, keď budeš normálny. Teraz, že on hovorí, že to je naozaj akože úloha, že pre normálne, že veľkého jogína, že ako, že čo to znamená byť normálny, hej, že podľa čoho, podľa akého kľúča, že čo to dieťa, hej, si musí teraz v tej hlave riešiť, že to znamená, že ja nie som normálny, vlastne, hej, že my niekedy takýmito možno nenápadnými vetami alebo slovami dokážeme otvoriť v tom dieťati témy, ktoré pre neho môžu byť veľmi hlboké, lebo ono si povie, tak asi nie som normálny. A teraz čo mám? Áno, to je jasné. Ak je to message pre dieťa, že nie som normálny a zase na druhej strane netreba sa akože bičovať za to, hej. Jasné, jasné. Zároveň treba si aj vždy povedať, a to je tiež taká tá klasická veta zo systemiky, robím najlepšie, ako viem. Hej, že vlastne robím najlepšie, ako viem, moji rodičia robili najlepšie, ako vedeli a je zbytočné ich za to obviňovať, čokoľvek urobili. Hej. Lebo ale, a zase treba povedať, že toto si viem povedať, až keď som dospelý. Áno, Dieťa si to nevie povedať, puberťák si to nevie povedať, ale ja už ako dospelý, keď som naozaj v tom dospelom a stojím v tom pevne, alebo sa o to aspoň pokúšam, hej, tak postaviť sa a vnímať to a byť si k sebe úprimný a autentický, že ja napríklad mám už vlastné deti a neexistuje dokonalá matka a dokonalý otec, hej, lebo všetci robia chyby. áno, A zároveň treba povedať, že robíme najlepšie, ako vieme. áno, Všetci robíme najlepšie, ako vieme. A presne aj je úplne, že normálne, že to dieťa nezareaguje človek normálne na to decko, hej? Normálne. Ale poďme dobre, aha, že áno, mal som ťažkú chvíľu, bolo to náročné, nemal som to urobiť. áno, Hej? jasné. Jasné. Bola to chyba, povedať to, že bola to chyba. Áno, vedieť si priznať tú chybu. Ale aj to je prejav dospelosti. A Hej, to je presne tak. A tým sa aj tie deti učia, že chyby sú súčasťou života. tak, A presne. život není dokonalý a perfektný. Áno. Lebo život není dokonalý a perfektný. On sa tu to aj hovorí, že mať na rúžiach ustlané, ale keď si vezmeme, rúže sú dosť pichlavé. Ne? Áno, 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 to je trošku také. Hej, Takže áno. neviem si predstaviť, že by som si lahol do rúžového kríka. Takže, To je dobré, hej, áno. Hej. takže áno,
život nie je úplne jednoduchý a je to výzva a je nádherný zároveň, práve tým možno, čo všetko vlastne, aké výzvy nám ponúka. A ja si spomínam na to, že raz si hovorila o nejakej forme terapie a o nejakom workshope, ktorý sa volal, že systemická múdrosť koní. Aha, áno, áno, áno. Mne to strašne páčilo, že, že či by si nevedela o tom niečo povedať, aspoň pár Mhm. slov, že o čo vlastne ide, lebo kone pre mňa sú niečo vznešené. Je to úžasný tvor a veľmi ma zaujalo, ako kone vnímajú nás ako ľudí, ľudské bytosti. Mhm. Ja by som povedala, že vlastne to, čo sa od koní v tej systémike učíme, lebo my sme absolvovali v Holandsku taký tréning, že Systemic Intervention with Horses. Mhm. A zároveň tá lektorka bola aj tu na Slovensku minulý rok a robili taký workshopik, že systemická múdrosť koní. Lebo, a prečo? Lebo všetci ľudia, ktorých zaujíma tá systemika, je dobré sa v tom akoby, že stále musíme sami na sebe pracovať a stále sa niekde posúvať a stále sa učiť. A veľkým darom tých koní je, že kone, oni nepoznajú ja. Mhm. Oni poznajú iba, že my. A Mhm. my pre nich znamená to stádo. Áno. Lebo aj my sme stádovité živočíchy. Hej, aj my a ľudia, my nevieme prežiť ako jednotlivci. No, lepšie by sa mi počul komunitné možno, hej, ako No, stádový. tak, ale je to také akože jak sa to povie, biologickej, alebo možno teraz úplne som sa stratila v slovách, ale že to hurt, to, už keď sa narodím a niekto sa o mňa nepostará, ja zomriem. Samozrejme. Hej, ja ako žriebetko, keď sa narodí, ono sa postaví, vie behať, Mhm. sa vie postaviť na nohy, potrebuje stále to mamine mlieko, hej, ale dieťa necháš, keď sa narodí, ono len prežije, o neho sa treba postarať. Jasne. Hej. A to plus zvyšuje aj to naše, že ten attachment, o ktorom hovorí Gábor Mate, tu to voláme belonging v systémike, že potrebujem niekde patriť. Áno. A my ako ľudia žijeme v mnohých systémoch. Ako som začala to rodinou. Prvý systém je tá naša rodina. Ale už ideme do školy, už tam sa vytvára druhý systém, to je škola. Máme nejakých kamarátov. Áno. To je iný systém. Potom možno prestúpime do inej školy, začneme chodiť do krúžkov. Naši rodičia majú nejakých kamarátov, začneme mať nejaké záľuby, začneme chodiť do práce, začneme chodiť na vysokú školu. Toto všetko sú rôzne systémy. Mhm. A ľudia bežne fungujú v 20 systémoch. Mhm. Úplne, a kebyže ti porozprávam, že čo som robila cez deň, tak ti tam rovno narátam 10 systémov, v ktorých fungujem. A teraz mi zvonil kuriér. Áno. A to je ďalší systém, hej? Áno. Že Nákup. vlastne ako náhle chcem, aby mi niekto doručil nejakú zasielku, ja už som súčasťou toho systému. A my ľudia sa tým, že sme súčasťou mnohých systémov, tak sa potom trošku strácame, že na ktorý systém kedy reagujem, Mhm. ale kone, oni žijú v jednom alebo v dvoch systémoch. Takže pre nich je veľmi jasné, že kto je súčasťou toho systému a akú má úlohu v tom systéme. Mhm. A kone od nich sa učíme to, alebo ten celý tréning, alebo to, o čom to bolo, že kôň ako náhle ťa stretne, teba ako jedinca, on sa snaží z teba urobiť, že ty si zrazu súčasť jeho systému. A- A nie len to, že si súčasť jeho systému, on chce, aby si v tom systéme mal miesto, ktoré patrí tebe a iba tebe. Mhm. Hej, lebo pre nich ako pre stádo je dôležité, aby v systéme mal každý miesto také, na ktoré sa on najviac hodí, lebo na tom mieste vie akoby najviac prispieť tomu stádu a tej spoločnosti. Hej? Takže vlastne ako náhle ten kôň okamžite na teba reaguje a on nevidí iba teba ako osobu, on vidí teba s tými všetkými systémami, To- ktoré máš za sebou. Hej, že to vnímanie, a to není nič o rozmýšľaní, to je skôr o tom Jasne. vnímaní, že ako ťa vníma. Že Hej. vlastne kone sú v tomto, okrem toho, že sú to nádherné, krásne bytosti, tak preto oni majú toto systemické vnímanie tak silno rozvinuté, lebo aj my ľudia, aj to treba povedať, systemické vnímanie není nič, čo sa treba učiť. Mhm. Máme ho všetci. Hej, máme ho všetci, len my to nevieme rozkodovať a pomenovať, keď sa niečo deje. Hej? Už len to, že idem do kaviárne a ťahám ma to k nejakému miestu. Áno.
alebo už len to, že sa mi s niekým chce alebo nechce rozprávať. Mhm. Je to vyhodnotí mentálne, že mi nie je sympatické. Ale často to je o tom, že niečo ma k tomu človeku ťahá, alebo niečo ma od toho človeka, alebo nechce sa mi niečo robiť. Že prečo toto urobím tak ľahko a prečo niečo prokrastinujem a urobím to o 2 roky pomaly, hej? No a tie kone tým, že žijú iba v jednom stáde, alebo majú to základné primárne stádo, ktoré poznajú, oni majú to systemické vnímanie veľmi dobre vyvinuté a dokážu nám ľuďom ukázať krásne, čo máme, alebo máme, nemáme robiť, to je také ťažké povedať. Ale napríklad, čo sme trénovali, že viesť toho koňa. Mhm. Koň ťa bude nasledovať, keď ty sa postavíš do pozície, že tak ja ťa vediem a ty poď za mnou. Áno. Keď sa pozrieš na ľudí, ktorí pracujú s koňmi, tak oni nepotrebujú ani tú oprátku, ani nič. Oni naozaj, keď sa postavím do tej pozície, že poď za mnou, som ten líder, No. on ide za tebou. Keď ty si spojený sám so sebou a vieš, kde ideš a čo má on robiť. No my sme napríklad toto sme trénovali na tom tréningu a pre mňa to bolo fakt bolo to veľmi dojemné, keď som zistila, aké je to vlastne jednoduché. Mhm. Lebo keď je takéto úsilie, že idem sa o niečo snažiť a vôbec to nešlo. Áno. A zrazu, keď sa človek do toho uvoľní, tak zrazu vtedy to ide a tieto kone nám dokážu pomôcť v takýchto veciach. Hej, Mhm. lebo aj tie kone, čo je zase zaujímavé, že tie kone presne vedia, kto má aké miesto. Stádo koní vedie kobila. Pobila. Hej? A kobila je väčšinou, že keď je stádo, tak ty ani nevieš, kde je tá kobila, lebo ona je so všetkými, ona sa tam pase. Ale potom je veľmi dôležitý že žrebec, ktorý tam je, lebo žrebec je ten, ktorý stále dáva pozor. Väčšinou je žrebec ten, ktorý sa tak akože vykúka a furt rieši, či tam není nejaké nebezpečenstvo. Áno. Hej? A tá kobila je ten líder, tá kobila je ten, čo ona keď vedie to stádo za potravou alebo kde si myslí, že je to bezpečnejšie pre to stádo, ale ako náhle treba tú skupinu trošku že potlačiť, to robí ten žrebec. On ich začne naháňať, že no poďte, on je na konci, on stále dáva pozor, či sa ako náhle začne vidieť niekoho, že sa približuje, a my sme to zažili, sme boli pri divokých koňoch, sme išli za divokými koňmi a bolo dobré, že tá lektorka nám to titulkovala, hej? Že bolo stádo a ty sa na to pozeráš, že ježiš, nádherné kone sa tam pasú. A zrazu jeden začal dvíhať hlavu. Mhm. Že áno, že to je žrebec. Všetci sa pásli, ten jeden išiel bližšie k nám, aby Áno. zistil, či sme nebezpeční, alebo či nie sme nebezpeční, hej? A bolo to fakt akože bolo to krásne, že normálne si to nevšimneš, ale takto keď to niekto dokáže pekne pomenovať. A to je aj dobré, že vlastne potom napríklad že aj vo firmách, ale aj v rodine. Hej, že úloha matky a úloha otca. To Áno. není nič genderové, že áno, niekedy matky sú tie, čo majú tie nohavice v Áno. rodine, ale na tom není nič zlé. A zároveň ten druhý potom vytvára takéto teplo toho domova a stará sa o to, aby v tej rodine všetko fungovalo. Hej? Že vlastne tie kone nás učia, alebo mohli by nás naučiť, že každý má svoju rolu v tom systéme a je dobre sa do tej role postaviť a vykonávať ju. Žiť ju vlastne. A zase sme pri tom, že žiť ju. Žiť ju. A možno ostatní povie, že ale toto by si nemal robiť, lebo toto sa nerobí, lebo toto... Ale keď ja cítim, že v tomto je tá moja sila a v tomto ja sa cítim dobre a komfortne a vidím, že to slúži ostatným, tak to robím. A idem za tým. No jak pozerám na hodinky, my sme, celkom nám to, Ja, dobre, ty pozri. celkom nám to ubieha ten čas a mohli by sme tu o tom, to sú tak zaujímavé témy pre mňa, natoľko fascinujúce, že by sme tu mohli o nich hovoriť ešte kľudne ďalšiu hodinu a možno aj raz budeme. Ale ja by som chcel ešte jednu vec spomenúť. Viem o tebe, že teraz aktuálne sa venuješ prekladu nejakej knihy, ktorá by mala byť vydaná, myslím, tento rok, ak sa nemýlim. No, Ešte, dúfam, že do konca roka, hej, to zvládneme. ktorej autorkou je Bibi Schroeder a mala by mať tá kniha názov, myslím, Rodičovstvo, ak sa nemýlim. Rodič... Rodičovstvo je pracovný názov, lebo má, že hrozný názov na kniha. Akorát včera sme s prekladateľkou sedeli a sme rozmýšľali, ako ten názov naformulovať.
aby bol zrozumiteľný. Rodičovstvo je pracovný názov. Jasne. OK. Rodičovstvo je pracovný názov. Bibi Schroeder je moja učiteľka a napísala knihu o deťoch vlastne a o tomto systemickom prístupe. A názov knihy je, že som dieťa a preto vnímam, kde sú moji rodičia. OK. No, je to trošku taký dlhý a možno nezrozumiteľný názov, ale počkaj, lebo ako tu som to mala niekde napísané, že musím to pozrieť, že ale podnázov je lepší, že podnázov je podľa mňa, že taký výpovednejší, že čo robiť pre seba a pre deti v našej starostlivosti. Pekné. Hej, ten podnázov je skôr taký, že, Áno. že Áno. zrozumiteľný, lebo to není kniha len pre učiteľov, len pre rodičov, ale pre učiteľov, terapeutov, hej, všetkých, čo nejako pracujú s deťmi a zároveň my všetci sme deti svojich rodičov. Takže je to kniha podľa mňa akože pre všetkých, lebo tam presne ona pekne popisuje všetky tieto systemické princípy. Ona bola dlhé roky učiteľka, to znamená veľa rôznych príkladov tam uvádza a je tam neskutočné množstvo cvičení, ktoré si každý môže robiť sám doma. To je presne to, čo mi celý čas počas tohto nášho rozhovoru ide hlavou, lebo aj to je vlastne cieľ tejto podcastovej série, aby aj nejaké praktické veci si tí ľudia odniesli, tí rodičia alebo budúci rodičia. Vedela by si možno aspoň niečo vypichnúť, taký nejaký, akože nejaké cvičenie alebo nejaký príklad, že čo sa dá tou systémikou zmeniť v rámci tej rodinnej dynamiky alebo pri tej výchove tých detí. Možno úplne také, že najjednoduchšie, čo aj ty si povedal, byť sebe úprimný a autentický a ráno sa pozrieť do zrkadla a povedať si, že žijem. A čo to vo mne vyvoláva? Mm-hmm. A čo sa so mnou deje, keď poviem, že žijem? To je jeden taký ten... No, Hej. Aha. no, ale to potom treba vnímať ten rozdiel a obávam sa, že nie všetci to vnímajú, alebo tomu rozumejú. Rozdiel medzi prežívam a žijem. Áno. Hej. Alebo aj by som povedala, že a možno keď si neviem povedať, že žijem, tak si povedať, aha, tak ešte niečo potrebujem ani nie, že urobiť, alebo že nemám k tomu, nemám zdroje na to a hľadať možno tie zdroje a pýtať sa sám seba, že kde môžu byť tie moje zdroje, aby som mohol povedať, že žijem. No. A čo sú našimi základnými zdrojmi, to možno veľa ľudí nechce počuť. Mm, Dobre, ale ja som taká, že hovorím nepríjemné veci. Našimi základnými zdrojmi sú naša mama a náš otec. to fakt. Tí nám dali život. Hej, že vlastne my sme na tomto svete iba vďaka našim rodičom. Iba vďaka ním sme tu. Samozrejme, veľa vecí sme my preto urobili, ale zase čím som vlastne začínala, že my keď sa dokážeme oprieť, to sa aj tí rodičia, že stoja za nami, od tých našich rodičov a dokázať si povedať, že toto sú moji rodičia a sú to jediní možní rodičia a sú tu tí najlepší rodičia, akých mám. Pokiaľ toto dokážeme povedať, tak sme akože vyhrali, si dovolím povedať. Aj napriek tomu, že urobili možno v minulosti niečo, čo nám možno nepadlo vhod, napríklad Áno, Ježiš veď práve to je to, ale ako sme sa bavili o tých faktoch, hej? Keď sme sa bavili o tých faktoch, že my nikdy nebudeme mať iných rodičov. neviem. A dokonca možno má niekto rodičov, ktorí ho odvrhli a dali ho na adopciu. Aj tak sú to najlepší rodičia, lebo sú to jediní rodičia, ktorých ten človek má. Áno. Hej, a je to jediná možnosť, ktorá je. A keď dokáže naozaj úprimne povedať, že sú to tí najlepší rodičia, akých môžem mať, tedy nelen, že urobím veľkú službu sebe, urobím veľkú službu aj svojim deťom. Lebo ako náhle ja odmietam svojich rodičov, kvázi odmietam ich starých rodičov. A tým pádom odmietam tú štvrtinu mojich vlastných detí. No ja by som si dokonca trúfol povedať, že ak ja odmietam svojich rodičov, vlastne de facto odmietam aj samého seba. Presne tak. Pretože Pokiaľ nedokážem povedať áno svojim rodičom,
nedokážem povedať áno sám sebe. Áno, pretože nebyť ich, tak tu nie som. To znamená, že Presne tak. popieram ich existenciu, tak popieram aj tú svoju. Takže je to skrátka biologický fakt. To je môj rodič. Hotovo, bodka. A Hej, fakty sú... a ťažko sa to prežíva, ťažko sa to, hej, ťažko sa to akceptuje. A ja by som povedala, to je taká tá no najťažšia úloha, možno, ktorú máme v našich životoch, že naozaj povedať tomu áno. A tým hovoríme áno tomu životu. Áno. Takže povedať áno tomu životu, alebo aj to, že možno aj testovať si, hovorím životu áno alebo nie. Mhm. No, a to sú, úplne to sa zdá, že a to sú takto, keď to človek rozpráva, ale že keď človek je úprimný sám k sebe a normálne, že v tichu, nech si to povie, tam nemusí byť nikto, hej, že my nikoho nemusíme, my to nemusíme nikomu hovoriť, dôležité, aby sme to hovorili sami sebe, pokiaľ ja dokážem životu povedať, že áno. A to aj vidíš na niektorých ľuďoch, že niektorí ľudia sú spojení so životom, niektorí nie sú spojení so životom. Z niektorých úplne srší životná energia a pri niektorých sa čuduje, že jak to, že ešte títo žijú. A to je presne to, že ako veľmi tí ľudia hovoria áno tomu životu. No, ja mám asi najobľúbenejšie slovo, teda hneď po láske, je prijatie. Mhm. Pre mňa je to tak mocný nástroj, lebo či už prijímam život, prijímam svojich rodičov takých, akí boli, prijímam svoje deti také, aké sú. Hej. Prijímam, že ten prítomný okamžik, že nerozporujem ho. Seba, aký si. Od seba takého, aký som presne. Aj s tým, čím som bol, alebo kto som bol. Áno, presne tak. Pretože ak rozporujem svoju minulosť, tak rozporujem aj svoju prítomnosť. Hej. To proste bez tej minulosti som sa nemohol stať tým, kým som teraz. A toto mnoho ľudí si sype popol na hlavu a hovorí si, že toto som nemal urobiť a keby som to bol býval, urobil inak, no ale neurobil. Hold. No, presne, ty si to pomenul, ale sme sa vrátili k tomu princípu tej úplnosti, hej, že pokiaľ my dokážeme povedať áno všetkému, tak hovoríme áno sami sebe. Ako náhle by sa ti len tá jedna vec nestala, áno, aj ktorú si pokašľal, tak by si bol iný. Presne. By si bol iný, ako si teraz. A No, aký si teraz je jediná možná varianta teba. presne. Že ja myslím, že Hej? toto by mohol byť akože úplne najlepší odkaz na záver, povedať tomu životu áno, prijať seba samého, aj s tým, kým som bol a čím som bol, aj v tom vzťahu k tým našim deťom, prijať, že áno, možno z niekoho pohľadu som možno neurobil všetko najlepšie, ako som urobiť mohol, ale zase z pohľadu iného, toho systemického, urobil som všetko najlepšie tak, ako som vedel. Neviem. Ak by som to bol býval vedel urobiť inak, tak to urobím inak. That's it. Proste. Presne tak. Dobre, tak ja veľmi pekne ďakujem ešte raz za to, že si prijala to pozvanie. Želám ti veľa úspechov nielen v práci, ale aj v osobnom živote. Z teba tá energia srší, ja ju na tebe vidím, takže tomu životu hovoríš áno a zaželáme tým poslucháčom, aby aj oni teda hovorili životu áno a možno aj tým, čo tu bolo povedané, možno zmenia nejaký náhľad, prístup vo výchove detí a pri ďalších dieloch si povieme, čo ešte sa dá. Ja hlavne ďakujem veľmi pekne za poznávanie. To bolo to. A ďakujem, že som o tom mohla rozprávať. Verím, že to bolo aspoň trošku zrozumiteľné. A aj keď sme niektorých ľudí niečím vyprovokovali, tak dúfam, že sme ich vyprovokovali smerom, že sa možno trošku inak pozrú na niektoré veci. Takže ja veľmi pekne ďakujem za príležitosť. Ja ďakujem za to, že si to pozvanie prijala a teraz sa teda rozlúčime a želám ti pekný deň. Pekný deň tebe a pekný deň aj ľuďom, ktorí si to vypočujú. Ďakujem ti. Ahoj. Ahoj.